sa tie časy menia. Keď sme sa my vydávali, musel byť mladý aj mladá povoli celej famílii. Ej, ver, pánčim, ako si moji môjho Jana pred seba postavili, zazreli na ňo a ešte ako jej raportoval, čo je, skede je, či nebol pri tváraní, kde je zamestnaní a mamičke Jabkovým z tretího kolena narátať mysel. Teraz sa ti mladí razom našacujú večer v dedine a o mesiac razom aj svadba. Ani nezbadáš, kto ti do domu za nevestu ide. Ej, a potom sa darmo môžeš zožírať, za akého hevica si dieťatelke roky chovala, aj opatruvala. Zuza, ani sa nechváliš, či sestrina dievka porodila? No sa, chlapca majú. Jaj, tak na jej Jula už potom aj mamička. A boli ste ho už aj vidieť? Jaj, boli. Ale radšej sme mali doma ostať. No naopak, a čo sa stalo? Had, odišli sme my k ním, hábičke som kúpila svetlie za chlapca, buket sme kúpili, pálenmo sme vezli, aj tortu som upiekla. Ale tá nevrď už telko naokolo, ale nám povedz, prečo ste mali radšej doma ostať? Prišli sme my tam nasmiatí, mladých rodičov sme vyboskávali, popridávali sme dary, nahneme sa do kočíka. A? Chlapec krásny, veľký, nasmiatý, len čierny. A má čierne vlasy? Má čiernu kožu ako uhlia. Ja som len oči vytreštila na moju sestru a tá mi vraví, že keď sa syna spýtala, či mu je ni čudlo, že je to dieťa čierno, a voje vraví, no a moja žena, keď sa porodila, mlieko nemala, tak sme ho dali pridajať černošky. Za to malý taký otmavel. No a čo mu mať na to vravela? Syn môj, keď som ťa narodila a ja som ťa pridájala kravským, za to si doneska sprostý ako teľa.